Ahojte, je tu Debner Adam z blogu adamdebnar.sk. Už som dlho nerobil žiadnu videorecenziu, tak dnes urobím videorecenziu na lastpass.com. Je to skvelý program, ktorý som začal používať nedávno. Možno už poznáte, možno nie. A ak máte, určite poznáte problémy s heslami, máte ich 10, 20. Je milión služieb, na ktoré sa musíte prihlasovať, vymýšľať tie heslá a potom si ich zapamätať a znova písať je obrovská strata času a peňazí. Možno peňazí. Takže LastPass je služba, pri ktorej už budete potrebovať si zapamätať len jedno heslo. A to je do LastPassu. Všetky ostatné heslá sa vám budú pekne ukladať do tohto programu, ktorý budete mať samozrejme vo vašom počítači. Tento program je kryptovaný, čiže nikto sa vám tam nemôže dostať, teda nemal by. Čiže je úplne bezpečný. Časopis ako PC World alebo PC Mac hodnotia top, čiže ho odporúčajú. Netreba sa preto ho báť používať. Takže aké budete mať výhody? Posledné heslo, ktoré kedy si budete musieť pamätať, je heslo do LastPassu. Všetky ostatné sa ukladajú do LastPassu a sú ihneď použiteľné. Čiže tým, že sú ihneď použiteľné, šetríte čas. Jedným klikom sa dostanete do Facebooku, Pocketsu, do vášho e-mailu. Stačí jeden klik. Čiže šetríte kopec času. A ja milujem šetriť čas. Určite aj vy. Je to bezpečné, lebo LastPass je kryptovaný, tie heslá sú kryptované vo vašom počítači, takže nie je šanca, aby vyšli von. Je to príliš jednoduché, hneď vám to ukážem. Takže poďte to vyskúšať so mňou a pozerajte sa, ako ten LastPass funguje vlastne. Momentálne mám LastPass už nainštalovaný a aby ste videli, ako to rýchlo funguje, tak vám to ukážem. Po inštalácii sa napríklad viete prihlásiť do vášho účtu e-mailového, napríklad na Gmaili. Zadáte meno, zadáte heslo, prihlásite sa a LastPass sa vás opýta, či to heslo chcete uložiť do ňoho. Čiže tu si zvolíte Save Site. Klikol som na Save Site. Tu si môžete dať nejakú poznámku, môžete ho preradiť do nejaké skupiny, čo mám, sociálne siete, nejaké služby. Tu si môžete dať teda tú poznámku a dáte, že uložiť. OK. Je to uložené. Teraz sa odhlásime z Gmailu. Úplne odtiaľ odídem a idem znova. gmail.com. Tak, ako vidíte, LastPass vyplnil prihlasovacie meno a heslo. Jeden klik a ste v službe. Takto to je stále a je to podľa mňa geniálne. Tak, a teraz ideme na inštaláciu. Kliknite si na lastpass.com, tu je adresa. Potom tu máme Download LastPass, takým veľkým žltým, na to sa klikne. No a dáte si tento 32 bitový, podľa toho, aký máte Windows, 32 bitový alebo 64 bitový. LastPass sa vám stiahne. Kliknete, pustíte Run, nainštalujete ho. Áno. Takto nejak to vyzerá tá inštalácia. Klikneme Next. Môžete si ho nainštalovať do Internet Exploreru, do Firefoxu, do Chromu, podľa toho, aký prehľadač používate. Next. OK, musíme zavrieť Google Chrome, predtým než tam môže byť nainštalovaný. Automaticky sa začne inštalovať. I do not have Keď už máte vytvorený účet, ja už mám, tak si kliknem I already have. Ale ideme späť, pretože vám ukážem, ako sa vytvára nový. Dovoliť. Vyplníte e-mail, vaše posledné heslo, ktoré budete používať vlastne do LastPassu. To je Spybot.
povolenia, že váš e-mail, dokiaľ váš e-mail, vaše posledné heslo, password reminder, rozumiete všetkému, tu sa odklikáte. Password reminder je vlastne slovo, ktoré vám pripomenie vaše heslo. No a kliknite na next. Zaregistrujete sa a idete. Back. Ja už mám účet, takže sa vám prihlásim. Moje heslo. Next. Znova next. Next. Nechaj ma nalogovaného do LastPassu, ja si to nechávam. Môžete dať done. Keď viete po anglicky, môžete si pozrieť krátky tutoriál, ako LastPass používať. Spustí sa vám videjko, si môžete spustiť. Tiež vlastne ho ukazujú na Gmail, ako som vám ho ukázal. A to je všetko. Verím, že LastPass budete používať aj vy, pretože vám ušetrí čas a nevidím dôvod, prečo by ste nemohli. Takže ďakujem za pozeranie, dúfam, že sa vám toto video páčilo a ja sa teším na budúce. Čaute.